točíš? Už točíš. Čaute, vítam u ďalšieho vlogu. Nachádzame sa klasicky Miele Tesco. Mírime na 5. cup, 4. cup. 4. cup. Co? Hej sa takto, lebo sa šňúriš ako oni. Šňúrim, 4. cup. Bohužiaľ jedem iba ja. Lebo? Lebo? Co? Lebo Ja- hente nemá auto? Ja nemá auto, ale už má motor. Už iba poskladať a... Nemá ešte. Už má. Čo prievidzi ho máte prva? Ešte ho nemá. Či na co čekáš tam? Jaj, vlastne na ten domek. Iba domek. Jaj, No a tebe vlastne, ty máš auto v pohode, ale Nemám. turbín, a však máš, ne? Nemám. Jezdí, ne? tak jezdí hadica vodná je v hajzli, podfúklo tesnení, Ani na to podsáním. nemá, takže jediný som ostal ja. Tako dalo by sa to spraviť, ale na jeden cup, posledný zbytečne to. Aj. Uvidíme, či ja pojedem ďalší, ale asi toto je tiež môj posledný, takže to budem nejak pohrotiť. Je tam více jezdcov, takže ten street by mohol byť taký zaujímavý. Budú dvere? Budú dvere. Budeš sa aj búrať? Neviem, Jak na z Pezinskej bude vlog? Pezinské nebude vlog. Tam vyskúšal, sa ti stalo. Nič. Teraz 5 valcov, klasicky. Rýchlo nasadku na 5 valcov. Na Vitu, smej sa do telky. Velice pekné ráno. Něco si požičal. Ahoj, Laco. Něco si požičal, musel som, zase som niečo nemal. Nemal som kozy, nemám doma kozy, nikdy nemám. Nemáš kozy? A co robíš? Ja som bol vždycky slabý na cecky. Ale nejsi slabý na cecky, ahoj. A už si tu? Jaká, dobré? Idem si... Asi je, Poslouchá to? jo. Nič, veľké hačka som si všimol, že tam mám, tak to idem dať menej. Čo ma točíš? No co, pocity? Zatím Trať. fajn, trať je rýchla až na ten nástrel. Vlastno vyprávěj. Vypravím vlastno. Ja vlastno neviem. Trať je fajn, až na ten nástrel. Zo začiatku zase problémy na 5 valcov, klasicky. A pocity, zatím fajn. Kvalda, bude? Vláda, bude. Mám ti dať tip? No, zkus. 67 budú. 67? Víc. Myslím 67. Prvá, druhá bude možno 70. My ťa navedeme, aby to bylo lepší. To je více spoteru. Tak. Koľko si řekl, že budeš mít těch bodů? 60? 67 a potom 70. Koľko bude mít bodů? 58,5. Dobré, a tento majster? Stopněte to někdo. Ten má, 40 bodů budeš mít? ten bude mít 60. Hlasnější vyprávěj. 65. 65 a koľko bude mít? Ja mu typujem 60. Na 3 paty, ne? 40 bude mít. On 40? Já on? Ne, 56. Hoďme peníze na stôl. 70? Jako na prvo, alebo... To je jedno. Tá lepší. Dokopy, keď to spočítáme, tak bude. A ty budeš mít
No podľa toho, jak zajedeš. Lebo chvíľku si jezdil dobre, chvíľku na piču. To ja som to hral tak na tú formu, víš? Keď to zajedeš tak dobre, tak tež tých 65-70, tak obidva budete mať tak rovnak, budete podľa mňa. Oni budú pri sebe. Budú pri sebe, keď zajedú dobre. Keď nespravia chybu. Ty nule. Vančo, co? Jak zajede tvoj snúbenec? Úžasne, minimálne 70. Ešte na popravu. Máš 70? A vy co, jak? Jak im povíte? Všetci polerí, brat, preč. No co? Jaké to bude? Bude to za 3, takže dobre. Dobre. Stres máš, nemáš? Mám. Ale si do piče, taký starý chlapec, aby měl stres. Jak pojedeš? Fest. Fest na istotu? Ne, asi ne. Asi to zajedem tak, jak to tréninkovo, ale nejsem stotožnený s týma gumama, co mám. Zajeď tak, jak jezdil si. Tak ja vím, ale má druhé gumy, víš, nejezdil som takýto profil, takže nevím, co od toho čekať. Dobre, dobre. Držíme palce. Tak, poďme na to David. Nepodarilo sa úplne ideálny spôsob, David Kurbo znovu veríme tomu, že ale do druhej zóny bol vyjesený. Myslím si, že celkom ideálnou stopou. V zadnej zóne Fugas, myslím, že taktiež Táčenko z môjho pohľadu taktiež trafený a teraz veľmi dôležitá časť prehodenie do tejto poslednej prvnej zóny. Trošička na dodrážku, ale tak pekne oblízkal jedno čiarne, jedný komplet. No co, David, pocity z prvej jízdy? Netraseš sa. Dobre, nula tam není, dúfajme. Vlastnejší. Že tam nula není, takže uvidíme. Mieli sme malé kola, takže Sme prezuli väčšie kola. prežili sme väčší kola. A Vyšlo to furt v omedzovači, takže som sa s tým autom nevedel moc hrať. Takže sme dali čo 16 a uvidíme, ako skončí druhá kvalifikácia. dobre, dobre. Perfektne ubíja túto jeho Fuga sa to trošička som prelátal, pretože zavrelo to od začiatku dolnú drážku, ale ako pozerám, tak stopu si napravila v druhej zóne oba kolesami. Do tretej zadnej zóny nie som si úplne istý, nevidím to jasne. Fugas každopádne prehodil, myslím si, že správny čas. Bola príjam do tejto prednej zóny, bo taktiež veľmi pekný na výjazde už iba jedno koleso, ale myslím si, že celkom pekná stopa. Nástroj nebol ideálny, ale Fugas to perfektne zvládol. Dobre, na 11. mieste s počtom bodov 73 sa umiestnil číslo 908 Jozef Fugas. Kačička. Na druhom mieste s počtom bodov 88 sa umiestnilo číslo 900 Martin Jurčík. To je pičovina. Dobre, aj Panák nebiem. Dobre. prvý. No a prvý samozrejme nie, ale teda dosť prekvapivo. Ale ja.
počtom bodov 89, číslo 712. Dávid. Tam niekto tam kričal. Si dal životnú jazdu, počúvaj ma. Nehovor. Maťa. Čo si pre mňa robil? Zaspívaj mi to. Segím voďok. Segím Vaďok. Budeš vo vlogu. Je to na výšku. Neviem textu, piči, dajte mi tam oné karaoke. Raka poda facomat. Máme nedelu ráno a auto si povídalo, že ešte bude stále, že sa sireme na 5 valcov. Takže asi sviečku rozej. A koľka ty si byl v kvalifikácii? Prveď. A robí to len tak? To vždycky rád. Jak sa cítiš, Piťko? Velice fajne, ešte fľašu by som dal dneska. Povíme si po jazde. Mamka, bojím. Ale ja tu bude dopravať. Jazdci sú nachystaní, my taktiež, semafor taktiež, Kuželka dúfam, že bude hore. David Šmida ako líder už odštartoval. Vyzerá to tak, že Miro Kločina mal nejaký problém, trošička veľký uhol na začiatku, teraz si to katol na vnútornú stranu, ale David Šmida si ide veľmi peknú stopu, veľmi tesne okolo obrubníku. Prehodenie Davida Šmidu bolo veľmi pekné, ale Miro Kločina má problém s koordináciou. David Šmida zatiaľ opakovaný štart, Miro Kločina, David Šmida. Poďme na to, máme odštartované. Česku v kúpečku cez prvú. Vyzerá to tak, že David Šmida si krásne stráži tempo Mira Kločinu. David Šmida trošička zmenšil uhol, aby sa dokázal dotiahnuť na tempo Mira Kločinu. Mira Kločina, pekná stopa. Krásny rozostup. David Šmida, Šaka ide hore. Na týchto pretekoch jediný reprezentant z týmu Šaka Drift. Veľmi ukážkovo a krásne reprezentuje tento tým. Kvalifikáciu vyhral, ak sa nemýlim. Dobre hovorím, že? Vyhral si kvaldu. Výborne. No a postupuje ďalej. Tak a máme odštartované. David Šmida zatiaľ veľmi pekný a pozrime sa, aké tempo neskutočné tam nabral do prijazdu do druhej zóny. Ale Dominik Šutek mu nedá dýchať a stráži si tempo do Davida Šmidu. David Šmida prichádza do pomanej prvnej zóny.
až do cieľa. Petl, jak sa patrí. Na to opačnej garde. Dominik Šutek ako líder. David Schmidt ako chaser. Máme odštartované. Dominika Šuteka teraz prozor na to. Takmer tam prišlo zrovnanie zo strany Davida Schmidov, ale nakoniec svoju 40 veľmi pekne ukorigoval Labiru. Náhodou nezrovnalo. Zatiaľ to vyzerá tak, že David Schmidt asi stráži Dominikové tempo a pekne číta stopu. Ako keby tie skoky ak išli vedľa seba. Ja si myslím, že toto si určite zaslúži po... A je tu one more time, presne ako som hovoril. Tak poďme na to, palec hore, značí, že môžeme odštartovať opakovaný battle. David Schmidt ako líder, Dominik Šutek ako chaser. David Schmidt veľmi pekné tempo do začiatku, ale Dominik Šutek si trošička nechal náskok. Uvidíme, ako David Schmida bude stúpať na plynový pedál proti Dominikovi Šutekovi, ale už vidíme, že z predných gum sa dymí, to znamená, že Dominik Šutek stál na brzde proti Davidovi Schmidovi, ale Dominika Škoda našťastie si to ale dokázal ešte cez spojk rozkopnúť a vyťahnuť sa. No tak poďme na to. Dominik Šutek ako líder. David Schmidt ako chaser. Čekaj po začiatku a trošilinka problém pri nástrele, čo využil David Schmida a okamžite sa dotiahol na tempo Dominika Šuteka. Pozrime sa, ako si to mierne skrátil. David Schmida využil tej maličkej chyby na nástrele. Dominik Šutek do prijazde, do poslednej kolmy. Myslím si, že taktiež veľmi pekne. No ja si myslím, že toto tiež nebude úplne jednoduché na rozhodnutie. Opäť zajazdili naozaj veľmi pekný battle. Víťazom je Dominik Šutek. Tak a to je konec. Pri strihaní videa som si všimol, že zase nemám dotočený konec, takže ho zase dotáčam 2 týdne po akcii. A chcem iba pripomenúť, že za týden, což je 13. a 14. septembra, sa jede finálový cup na Sadke, takže keď budeš chcieť nejaké drift taxi alebo niečo, tak dojdi, kľudne ťa zvezem. A som rád, že si dokúkal toto video do konca. Budem rád, keď tam hodíš koment, odber, ten nám veľmi pomôže. A like. Takže vidíme sa pri ďalším vlogu z posledného finálového cupu. Takže čus.